Šnuru bez prehry neprestrihli pod Brezovčanom ani v šiestom kole Banskobystričania. Železiari totižto v Horehronskom derby zvíťazili 3-1, takže ťahajú ďalej svoju parádnu sériu. Ja mám v štúdiu Mikyho Bakaľu, takže vítaj, ahoj. Ahoj, ďakujem za privítanie. A ja ďakujem, že si prišiel. Ono v podstate, keď som ťa hneď po zápase oslovil, tak si povedal, jasné, prídem, takže to mňa vždy veľmi teší, ale po takých víťazných zápasoch tam si myslím, že tam nie je vôbec problém. Jasné, presne tak. Ja sa tu vždycky teším, takže bol som rád, keď si ma aj pozval a ešte po takomto zápase skvelom, keď tu prídem, že sa máme baviť o tých pozitívnych veciach, takže to je len výborné. Takže o pozitívnych veciach, ale myslím si, že sa dá rozprávať aj celý ten týždeň, čo ste prežívali, pretože viem, že sa to masírovalo z každej strany. Dokonca viem o niektorých takých podpichovačkách aj medzi hráčmi, však viac menej s chalanmi sa poznáte, s Bystričanmi. Čiže bolo treba tak krotiť trošku vážne, že chlapci, lebo tréner niečo také spomínal, že aby ste sa nastavili na to, že je to zápas ako každý iný. Bolo to cítiť od začiatku týždňa, že je to derby sa blíži a boli tam podpichovačky z obidvoch strán a rôzne takéto veci a už ten štvrtok, piatok už sme cítili naozaj v tej kabine, že chceme ten zápas vyhrať a bola tam taká tá emócia naozaj toho zápasu, že je to derby a že chceme to vyhrať, takže emócie sme krotili aj pred zápasom, ale bol malo taký správny náboj a verím, že asi aj myslím, že sme to zobrali z tej správnej strany a uchopili sme to za dobrý koniec. Ja som sa pred zápasom rozprával s trénerom a viem, že on vám v kabíne povedal, že sa nastavte na to, že aby ste to vnímali, že je to zápas ako každý iný, ale tak úprimne, dá sa to vôbec, aby ste si toto povedali, že je to zápas ako každý iný, keď vravíš tam, že tá emócia proste vo vás to bublotalo, že ako ste to vedeli stráviť? Tréner nám hlavne dohovoril a chcel nám proste povedať, že ten zápas nemáme riešiť nejaké bočné vplyvy, ako boli diváci, oba fankluby alebo tieto veci okolo toho, čo sa diali pred zápasom, ale rač to má už tak v podvedomí a vníma to, ale myslím, že už keď sa začal ten zápas, tak sme to chcenie, ten zápas vyhrať bolo väčšie ako tieto bočné faktory. Ale jedna vec je, čo si nastavíš v hlave, druhá vec, keď si vyšiel zo šatne a zbadal si, že ten štadión je relatívne zase plný, takže opäť sa to tam môže zvrtnúť, predsa len prišli diváci, a čo je super, pretože hovorilo sa na tom prvom zápase, že tých okolo 4000 ľudí prišlo pozrieť na Slovan, možno že aj na Dunajskú Stredu. Teraz to bola Banská Bystrica, samozrejme uvidíme, že aké to bude, keď tam budú hrať tie týmy z tej spodnej časti tabulky, ale je to paráda, v podstate na toto ste sa nadreli, dá sa povedať, celý ten minulý rok, lebo ste takéto niečo si chceli vychutnať. Presne tak, presne tak. A ja tento pohľad milujem, keď naozaj vidím z tej šatne a potom na tú tribúnu a je to naozaj zaplnené a každý domáci zápas, čo sme hrali teraz, tak to bolo plné a tí ľudia nás aj ženú, naozaj hra sa nám oveľa lepšie a ja osobne si to užívam a dúfam, že budú chodiť stále a potrebujem ich prilákať hlavne dobrou hrou aj výsledkami. Tak je to 12. hráč, takže určite to pomáha, ale musím povedať, že na Banskobystričanoch bolo cítiť takú veľkú emóciu na začiatku, aspoň teda ja som to tak z tribúny vnímal, že vás poriadne zaskočili tým pressingom na začiatku a robilo vám to aj poriadne problémy. Určite áno, naozaj, lebo aj to ihrisko bolo trošku viacej mokrejšie, bolo poliaté a každá lopta, čo šla dozadu, tak Banskobystričania presovali naozaj v šprinte na veľkej intenzite a tých prvých 15-20 minút tam bolo hlavne naozaj veľa súbojov. Ťažko sme sa dostali od tej hry na tú rozohrávku, čo nám naozaj prekážalo, ale potom myslím, že keď sme loptu dostali vyššie a tam sme držali loptu, tak to bolo lepšie. Prvý počas naozaj bol vo veľkej kvalite a vo vysokom tempe. Celý ten zápas, v podstate bol som aj na zápasoch, ktoré sa skončili 0-0 a naozaj boli výborné tie zápasy. Ale toto bol zápas, kde v podstate keby to skončilo absolútne nejakým hokejovým výsledkom 4-4, 5-4, hoci ako, tak by sa asi nikto nedivil, lebo tam tých šancí bolo naozaj neúrekom a ono ten výsledok 3-1 hovorí jasnou rečou, ale nedá sa povedať, že by to až také jasné na tom ihrisku bolo, ako si to ty vnímal? Vnímal to nejako podobne, že ten zápas bol vyrovnaný, šance naozaj, možno aj oni mali viacej šancí v prvom polčase, ale my sme boli efektívni. Boli sme efektívni v ich 16-ke aj v našej a tam sa tie zápasy rozhodovali. Naozaj v tom strede pohľadu možno boli vyrovnaní, ale keď prišla lopta do boxu, tak tam my sme boli naozaj koncentrovaní a agresívni a dohrávali sme každú tú situáciu, čo bol ten hlavný rozdiel. Vnímal si tak, že vám nedovolili hrať, že mali to celkom slušne prečítané, aký systém hráte, že možno fakt tých prvých 15-20 minút, že vám nebola to taká tá hra, ktorú ste chceli hrať? Áno, hlavne to bolo o tom pressingu, že odzadu sme si to nemohli nejako pripraviť, lebo vždy tam presovali, ale snažili sme sa tú loptu dostať za tie prvé dve presovateľné linie a už keď sme tam tú loptu dali, tak už to bolo dobré.
Tam sa ukázalo, aký zradný je výsledok 2-0, pretože naozaj tam ste sa začali teraz a tam stačí jeden gól, k tomu nejaký zlepenec a mohol byť úplne iný zápas toho. No určite, a ten výsledok 2-0 asi stále hovoríme v kabine, keď vyhráme cez polčas, že to je naozaj najhorší výsledok, čo môže byť vo futbale cez polčas. Takže aj ten gól dostali, ale potom sme sa tak viacej podľa mňa zomkli a uklodnili a lepšie sme aspoň bránili, lebo naozaj do tej, ten druhý polčas bol rozkuskovaný celý, veľa prerušení, veľa bolo to kontrolovaných situácií cez VAR. Ale potom, ak sme dostali ten gól, tak sme začali lepšie brániť a uhrali sme si to potom do konca. Ja som sa nechtiac dostal k nejakým, čo som si čítal na sociálnych sieťach. Nerad si to čítam, hej, lebo každý kto hoci čo píše. A naozaj niektorí tam dosť hejtovali Banskú Bystricu, ale ja si myslím osobne, že veľmi, veľmi dobrý výkon podali Banskobystričania. Dokonca ten útok, dá sa povedať, že majú ako poriadne nebezpečný a v tomto prípade, vo vašom, veľmi nechali vyniknúť brankára, pretože naozaj, ako som hovoril, tam to mohlo skončiť pokojne aj nejakou 8-gólovou prestrelkou. No, presne to, ako hovoríš, ten útok majú naozaj kvalitný a ešte keď im tá obrana bude fungovať, tak určite tie body budú na konto pribúdať, lebo ten zápas mal naozaj kvalitu a vpredu naozaj boli veľmi nebezpeční pre nás a mali veľa šanci, ale Rišo od začiatku sezóny to tam zavrel a má formu a chytí naozaj nemôže. Tak dokonca tréner po zápase v live rozhovore povedal, že podľa neho je najlepší brankár na Slovensku. Samozrejme, právom sa potom aj dostal v našej teda ďalšej relácii aj do zostavy kola. Myslím si, že zaslúžene. Ten úvod Rišo fantasticky zachytal, pretože boli tam dve také dosť breakové situácie, také veľké šance a to bolo veľmi dôležité, pretože ono je to také otrepané klišé, ale ono to naozaj platí. Nedáš, dostaneš a vy ste to takto vytrestali. Tam sa ten zápas lámal naozaj, že Rišo tu tie dve, tri šance tam chytil, že nás podržal a my sme potom z toho naozaj dali aj ten gól na 2-0, takže tam sa ten zápas začal lámať. Tam ten center, čo išiel pri tom prvom gole, to by to bolo krásne načapované, ale bolo z toho napokon len žrť, ale tam síce samodiatko gól dal, ale ja si myslím, že asi treba pochváliť to Ačko, ktoré vytvoril Kuky. Áno, ako to bola Kukyho situácia, Kukyho vytvorený gól. Naozaj dostal sa výborne pred hráča, zahlavičkoval to, ale bolo dôležité, že tam naozaj neostal a pokračoval ďalej za to loptou, získal ju a spravil peknú kľúčku na malom priestore a prihral to Samovi naozaj na hotové. Ja keď som dával tie zábery pozápasové dokopy, tak musím povedať, že som sa tak ja pousmial nad tom, čo sa udialo po prvom gole. Ono si to možno vtedy v tom hľúčiku nikto nevšimol, ale keďže som ten materiál strihal, tak som si to všimol. Takže ako si ty si užil tú oslavu po prvom gole? Tak nebolo to moc príjemné, keďže naozaj skočil som na Sama a niečo som ja, tam dohováral. Ja ťa preruším, pretože akurát nám to tu beží na plazme. Presne to tu vidíme, tu je ten prvý gól, tuto sme sa rozprávali presne o Kukym, ako to tam nabil Samovi úplne krásne. No a tu je tá oslava. Tu ho máme, oslavenca, Mikyho. A toto je. A dostal si trošku zaďaka. Čiže preto sa pýtam, že ako si užil oslavu po prvom gole. Toto si absolútne nečakal. Ja som bol úplne šokovaný, že čo sa deje, že kto to vlastne robí. Že ja som tam Samovi, mne sa spolu tešili a mohol som nás zozadu proste zrámoval, takže dobre, že som sa pritom nezranil, takže, ale bolo to vtipné. Ale bola to naozaj veľká emócia, takže v podstate áno. Ja som si všimol, že ty si mu tam ešte potom, ono to ťažko z tej emócie, tešíš sa, hádžete sa tam po sebe, určite niekedy niekoho trafí kopačka, je to nepríjemné, ale vtedy to tak lepšie, menej prebolí, ale tu som si všimol, že potom si mu trošku niečo aj tak ako keby vyčítavo hovoril. Áno, hovoril som mu, že nech sa trošku ukľudni, že hráme zápas a to nebolo pekné. Nechceš byť 15. minúte zranený no, vlastným presne, spoluhráčom pri oslave. Pri oslave gólu. Dôležitý bol potom aj ten druhý gól, pretože Bystričania sa vôbec nestiahli, hrali si ďalej to svoje a potom bolo dôležité, že vy ste do šatne odchádzali, aj keď ty hovoríš, že asi najhorší výsledok. Myslím si, že 0-1 alebo 1-0 by mohol byť horší, ale že do šatne ste odchádzali s tým dvojgólovým náskokom a tam zase treba nastaviť niečo v tej šatni, ako si ty hovoril, že ste si hovorili, že 2-0 je naozaj zradný výsledok. Presne, tam to bolo o tom, že je to, výsledok je to dobrý, ale je to zradný, že tá hlava potom začne pracovať, že trošku si zľahčovať a cížem, však vyhrávam na 2 góly, ale ak super zníži na 2-1, tak potom už on začne byť trošku na tom koni a tá hra s hlavou je dôležitá v tomto. A to práve musím vyzdvihnúť, lebo práve to bolo vidno, že tá hlava zafungovala výborne, pretože ak so mnou súhlasíš v prvom polčase, aj napriek tomu, že ste vy ho vyhrali 2-0, Banskobystričania, mám pocit, že boli nebezpečnejší na tú bránu, boli nepríjemní. A potom sa potočil ten druhý polčas a tam ste to už tom trošičku si kontrolovali, ten výsledok. Myslím, že súhlasím s tebou, že mali o tú jednu, dve vyložené šance viacej v tom prvom polčase, ale v tom druhom oni sa snažili, oni hrali naozaj, chceli vytvoriť nejaké šance, ale my sme dobre bránili si myslím v tom druhom polčase a
potom sa otváral priestor vpredu pre našich útočníkov. A keď náhodou obrana nestihala, tak tam už sme spomínali Ríša. No, áno, aj to, čo ty hovoríš, toho druhom polčase, myslím, že 2-3, a to boli absolútne tutovky, možno z metra, veľmi dobre reflexívne vyrazené, veľmi dobre. Dokonca Laco Molnár, legendárny brankár, ktorý bol spoludokumentátorom tohto zápasu, tak presne v komentáre hovoril, ako perfektne číta tú hru, že vždy je postavený tam, kde má. Takže naozaj skvele sa hrá, keď máte vzadu takúto oporu. Presne tak, akože už som videl nejaké narážky na to, že Richard stena ľudá, takže drží nás a je to super naozaj. Som rád, že sa mu darí a nech takto poračuje ďalej a bude sa dariť aj nám a jemu. Že keď je ľudá v bráne, nikdy neprehráme? No, aj také bude za chvíľku. To si treba potom zaklopať, aby náhodou sa niečo neporieklo. No, ako vám začalo trošičku kvapkať, keď dali Bystričania 20 minút pred koncom ten gól? Pretože tam už predtým bola výstraha, Ríšo chytil a potom prišla ďalšia štandardka a z toho padla tá hlavička. Čiže, no, toto by ma zaujímalo, čo sa vám vtedy začalo v hlavách odohrávať. Podobný zápas už sme mali skúsenosti z druhej ligy, keď sme hrali s Petržalkou a vyhrali sme 2-0. Takisto to bolo tak, že sme dostali gól, tak 20 minút do konca na 2-1 štandardka a potom sme ten zápas prehrali 2-3. A teraz sa ukázali aj tie skúsenosti mužstva, že dostali sme ten gól. A ja som videl na tom týme naozaj, že nikto nebol z toho taký vyklepaný, ale že sme si naozaj začali sa pozbudzovať a zomkli sme sa, tajne spravili nejaké striedania a začali sme lepšie brániť a stále sme hlavne útočili, že tú loptu držať čo najďalej od našej bránky, ale tam sa ukázala tá sila a charakter týmu. Čiže vysoko takticky zvládnutý záver, môžeme povedať? Môžem povedať, že áno. Potom ste dali na 3-1, upokojilo sa to. Ono si povieš, dali sme na 3-1 3 minúty pred koncom, ale nedali ste 3 minúty, lebo ten zápas sa nastavoval asi 11 minút, takže to bol never ending story tento zápas. Presne tak, no ten druhý polčas, ja som mal pocit, že sa hral tak možno 10 minút dokopy, že tam bol VAR, potom prerušenie. Bolo veľa prerušenia, áno. A toto sa sťažoval aj tréner hostí, že povedal, že mal pocit, že ten zápas sa hral 25 minút, lebo tam bolo strašne veľa tých prerušení, takže potom ten nadstavený čas, to je také trošku mentálne nepríjemné, keď už vidíš, že tá 90-ka tam stále na tej tabuli svieti. A pozrieme sa opäť minút na tabuli a stále tam je len 90, nevieš, kedy bude ten koniec. Takže treba hrať vždycky do konca a myslím, že naozaj na tom konci zápasu sme v tých súbojoch boli naozaj lepší a dobre takticky za to zvládnuté. Potom tá emócia, ktorú ste museli krotiť v priebehu toho týždňa pred tým zápasom, derby zápasom, naozaj to horeronské derby vyzeralo tak, ako vyzerať malo, tak ste ju mohli prejaviť. Čiže keď sa povie, možno tiež len tak novinársky otrepaná je tá otázka, keď sa pýtam po zápase, že je to síce víťazstvo za 3 body, ale keď je v takomto derby zápase, či chutí trošku viac? Pre mňa áno. Pre mňa určite chutí trošku viac. Je hlavne to, že 4 zápasy sme predtým revizovali a chceli sme vyhrať a presne tento zápas bol na to stvorený, že hráme doma, derby proti Banskej Bystrici, bolo tam veľa ľudí a vyhráme ten zápas 3-1, takže chutilo to a boli naozaj, boli sme šťastní po tom zápase. Musíte cítiť v tej kabine brutálnu podporu, pretože takto nováčik vstúpiť do ligy a už dokonca iné týmy vás chvália, niektorí už hovoria o takom čiernom koňovi tej hornej šestky, to je samozrejme ešte veľmi skoro o tom hovoriť, ale s takouto bodovou nadielkou, ktorú máte na konte, viem, že by ste aj boli radi, keby to bolo, ale naozaj tá realita je a myslím si, že tá spokojnosť musí byť všeobecne v celej kabine, aj čo sa týka trenerského štábu. Je to také polná. My chceme viacej od toho a hlavne sa chceme sústrediť na našu hru a vieme, že môžeme hrať ešte lepšie. Ale tie body sú naozaj sú zaslúžené a tie aj remízy, aj tie výhry, čo máme, takže bodov je celkom dosť, ale môže byť vždy viacej a myslím, že máme ešte, naozaj neukázali sme ešte všetko, že budeme ešte lepšie, ale nemôžeme vnímať tieto bočné vplyvy, ako hovorí, že čierny kon súťaže na začiatku. Mne sa páčilo pred sezónou, to bolo trošku také, že fú, tak ste sa sťažovali. No takýto žreb máme, proste takto to je. Majster, vicemajster, tretí tým súťaže, čiže Trnava. Naozaj bolo to náročné a keď si teraz spätne pozrieš, že vy ste vlastne zobrali týmto top favoritom každému jednému body, aj keď dobre, však doma by mali body zostávať, ale predsa len vyhrať so Slovanom, hej, potom si ťaháš takúto šnúru, potom Bystrica, to je takisto zápas v derby, ktorý nemá favorita. A vlastne vám sa tie body podarilo nazbierať proti silnejším súperom, čiže čo to spravilo s vašou mentalitou? Naozaj vy ste si začali veriť, že máte aj na tých, ktorí teda sa chystajú do tej hornej šestky. Presne tak, hlavne, že sme sa v tej lige trošku tak etablovali a ukľudnili sa, lebo tie prvé zápasy sme boli predu taký zbrkli a riešili sme zbrklejšie situácie, ale teraz sme naozaj sme kľudnejší, sebavedomejší a aj ten tým naozaj, myslím, že každý hráč si verí a veríme aj svojim spoluhráčom na tom ihrisku, takže to nám pridáva ešte na tej hodnote.
Viem, že sa vám stalo raz, dvakrát možno v tej nižšej súťaži, že ste tak trošku v hlavách podcenili supera a potom sa vám to vypomstilo, presne tam si spomínal ten zápas a ešte aj ste vyhrávali 2-0 s takýmto superom a zrazu ste prehrali 2-3. Či vnímate to, že v líge toto si jednoducho dovoliť nemôžete, aj keď to bude ten tým úplne z tej spodnej časti tabulky, ktorému sa momentálne nedarí a ktorý sa možno práve proti vám bude chcieť vytiahnuť? Vnímame to, lebo tie zápasy tej ligy sú náročnejšie a v každom zápase musí byť koncentrovaný na 10%. Hovorí sa to, že je to také trošku klišé, ale v tej, ja osobne to cítim, že v tej druhej lige sme si tie zápasy vedeli nejako uhrať svojou kvalitou, skúsenosťou a tu tímy sú lepšie, majú väčšiu kvalitu a sú aj lepšie takticky pripravené. Jeden možno z takých súperov, samozrejme bez urážky, ale určite z tej kategórie, možno trošku, čo by mohol byť jednoduchšie, je práve Liptovský Mikuláš, kde vás čaká zápas sobotu, ak teda bude, pretože vieme, že Liptáci mali nehodu autobusu a sú tam nejaké zranenia, čiže neviem, či máte nejaké informácie už, či ten zápas bude, alebo či sa to bude prekladať. Dozvieme sa zajtra, že či ten zápas sa bude hrať, alebo nie. Ale dnes budeme hrať zápas. Dnes budeme hrať zápas, ale... A my máme rozohratú, máme futbalovú partičku. Áno, presne tak. No dobre, ja výsledok neviem, to som vravil, že musíte vyvedieť, chalani. Ja veľmi dobre viem výsledok. Aký je? 3-0 pre teba. Takže, fakt? Takže ja idem s pokorou a ako outsider do tohto zápasu. Ok, dobre, tak samozrejme aj ja idem s pokorou, to som ani nevedel, že mám takto. Dobre, to máš načítané, tak ideme na to, poďte nám to chlapci pripraviť. No mne už tradične priskli žltý, samozrejme chlapci chcú za červené farby kopať, môžeš si hodiť takéto úvodné buly. Ja idem na to. A snaž sa. Mám pocit, že si mi to zase tak ejha. Som sa zlakol, ale ja viem aj odtiaľ to dávať góly, tak opatrne. Čo strela to gól. Som sa snažil sústrediť, lebo šéfko mi povedal, že na 30 sekúnd, ale zatiaľ ti stopery dobre fungujú. No, ale ja sa musím stáť to zase. Opäť začíname od znova. No, a toto je taký nie úplne strelecká pozícia. Výborne, Richard. Výborný zákrok. Výborne, Richard. A no, a toto je situácia, z ktorej sa strieľať góly musia. Dobre mieríš, vidím to. Ale no, tak stoperík. Dám si to ešte na ražačku. Výborne. Takže, to normálne bolo dobrý. Je to tam, tak toto bolo po výške. Gratulujem ti k tvojmu premiérovému víťazstvu, takže 1-4. Tak to aspoň viem presne, koľkokrát ste po tom štúdiu. 1-3, sorry. Chcel som pochváliť tohto stoperika, mi to pripomínalo, teraz sme pozerali tie zábery, tak ešte sme nespomenuli aj to, Boris Godal, tam samozrejme to bol 1000% šanca, takže trošku vysunul ten bedrový klop a pekne ho tu tam trafilo. Hokejový zákrok. Takže výborný taký bodičkový. Dobre chalani, dobre sa na to pozerá, najbližšie idete teda ak do Mikuláša, potom hráte zase doma, ten zápas si určite prídem aj ja pozrieť, osobne ja sa na to teším, dokonca ja som bol na dovolenke a ja som si o jeden deň skrátil dovolenku, lebo ja som vedel, že sa bude vysielať priamy prenos Podbrezová Banská Bystrica, vo mne to tak nejak sa... No aj tá profesionalizmus zvíťazil. Som žene povedal, že skrátime si o jeden deň dovolenku, lebo ja potrebujem ísť večer na zápas Podbrezová Banská Bystrica. Takže som rád, že som takýto zápas videl naživo, bol to naozaj super. Takže nech sa vám darí, chlapci, a ďalej. Ďakujem pekne. A Mikimu Bakalovi ďakujem, že si našiel čas, že prišiel do štúdia. A samozrejme vám ďakujeme, že nás stále sledujete.